Teraz vám ukážeme, ako si môžete pripraviť pražmu v balíčku z papieru na pečenie. Pripravíme ju pre dve osoby asi za 60 minút. Potrebujeme jednu rybu na osobu, ďalej morskú soľ, čerstvo namleté korenie, extra panenský olivový olej, maslo, mladý cesnak, čerstvý rozmarín a papier na pečenie. Vypitvané a šupín zbavené pražmy opláchneme pod tečúco vodou a osušíme kuchynskou utierkou. Potom ich zvnútra aj zvonku dochutíme morskou soľou a čerstvým mletým korením. Ryby niekoľkokrát uhlopriečne narežeme, aby medzi rezmi boli asi centimetrové medzery. Do každého zárezu vložíme plátok cesnaku, vďaka čomu ryba získa mimoriadne silnú arómu. Náš tip: ak chcete, aby cesnaková chuť nebola tak výrazná, môžete rybu len potrieť rozrezaným strúčikom cesnaku a strúčik neskôr pridať do balíčka. Teraz si na každú rybu pripravíme jeden hárok papieru s kúskom masla, ryby pomocou štetca potrieme olivovým olejom a do každej z nich vložíme vetvičku rozmarínu. Potom ryby zabalíme do papiera a vytvoríme pevné balíčky. Náš tip: natrite okraje papiera vaječným bielkom. Bude fungovať ako lepidlo. Balíčky položíme na plech a vložíme do rúry vopred rozohriatej na 180 stupňov Celzia. Pečieme asi 20 až 25 minút. Nakoniec balíčky preložíme na servírovací tanier a otvárame ich až pri stole. K rybám sa výborne hodí stredomorská zelenina pečená v rúre a rozmarínové zemiaky. Dúfame, že ste sa pri príprave tohoto pokrmu dobre zabavili. Ďalšiu inšpiráciu, tipy, triky a recepty nájdete na našich webových stránkach.